do večeru Minecraftu, takže takto vyzerá nejako môj nedokončený sklad ešte. Tu mám VPC, ale pracovné stoly. Tento sklad budem ešte zväčšovať. V tomto česte mám veci na farming, aj výzbroj, a ešte jedlo. V tomto mám cobblestone. Počkať, toto mám cobblestone a veci s kameňom. V tomto mám ako veci, čo vypadnú z mobov, ako je strelný prach, šipy a také niečo. V tomto tu česte mám veci dreva. V tomto zase random chest. No tamto nie je random chest. V tomto mám zbrane a nejaké tieto vzácne veci. Tak vyzerá moja terasa, tu mám obraz. Takto, tu mám veci celé na posedenie. No teraz, takto vyzerá môj domček. Tu dole podo mnou býva kamarát. No tu mám takto. Volá sa Mafo, alebo niektorý Marko. Takto vyzerá moja záhradka. Teraz som jednou upravil, ešte ju budem vylepšovať. No ďalej, to bolo si skoro dneska všetko, ale ešte takýto výťah som spravil. Cheats. Bol som tu pred chvíľou a našiel som zlato. Takže našiel som zlato. Viem, voda nie je ešte úplne zrobená na tomto texture packu. Tak tento texture pack sa volá Misa 500. Potom ten je dom toho Marka, toho Mafa. No a to je na niečo asi všetko. Ukázala som vám všetko. No neúplne všetko, ešte Mafo tam má nejaké veci, ale to sú iba jeho. No, môžete pozrieť aj jeho videa, on tam bude ukázať svoj dom a tak ďalej. No, takže ďakujem, že ste pozreli tento diel a určite budem s ním pokračovať. Dovidenia.